Prechodne, alebo tak dlho tam chcete? No, oni by viac nie sú dlho, že proste prakticky potom to bude akože predávajú a tá auta. Zamávaj, iba zamávaj. Čau. A bude to počuť. Zamávaj. Čo musí dostávať mikrofón? Od Arona. Od Arona? Aron. Cože? Nie. To nie sú. Ale vieš, koho máš, Aron dostal salátka? Tak, ako majú na Facebooku, keď si pozrieš, tak tam mám salátky a tam som ja mám tak akože. Fakt? No, ty to. Tak predstav to video. Tak aspoň viem, no, že sú aj salátky, aj kamalásky a ešte neviem aké. Štefan tu je skrytý, aha ho. Vždycky taký nenápadný, a vôbec to není počuť. To povedz niečo pekné. To je pre myšličku. Kto ti nalieva? Ole. Ideme si ole. Ježiš, aj nedajte niečo rýchlo.